Moje meno je Marek Vaško, som výkonným riaditeľom skupiny Klimak a som jedným zo spoluorganizátorov konferencie Solution Summit 2026. Ja v tejto oblasti pracujem vyše 20 rokov a takisto samotná oblasť konferencií a organizácií eventov je relatívne blízka, pretože už rovnako dlhú dobu organizujeme rôzne naše firemné eventy. Rovnako sme, myslím, že 7 alebo 8 rokov organizovali vlastnú konferenciu s názvom Tech Forum. Takže u mňa sa prelínajú tieto dva aspekty. Jednak sa venujem TZB riešeniam z pohľadu tých komerčných úloh, to znamená cenotvorba, predaj, komunikácia s klientom, riešenie projektov a jednak, keďže marketing si myslím, že je veľmi silnou súčasťou aj mňa ako osoby, aj našej firmy, tak sme pomerne dávno vsadili na jeden z tých spôsobov, ako sa propagovať, to je vlastnou konferenciou a tam sa krásne tieto dva aspekty prelínajú. Myšlienka vznikla ako tie tri bajné svetoplukové prúty, to znamená každý z nás troch, myslíme si, že silných hráčov na poli TZB. Máme x-ročné skúsenosti s organizovaním vlastných konferencií, keďže predsa len Slovensko je pomerne veľkostne malý trh a nedávalo nám zmysel robiť trikrát niečo v malom. Rozhodli sme sa to spraviť jedenkrát vo veľkom, takže sme spojili tieto svoje sily, spojili možno budžety, spojili komunitu a snažíme sa celý taký ten ekosystém, ktorý je na trase architekt, projektant, developer, stavebník, inštalatér, prevádzkovateľ objektu spojiť do nejakej jednej masy, do jednej komunity. Sú to previazané nádoby z pohľadu Klimaku pod pojmom systémové riešenia. Myslíme všetky služby, ktoré vlastne sprevádzajú toho klienta od úvodnej idei, ktorú spolu hľadáme, tvoríme, cez projektovú dokumentáciu, cez návrh produktov, alebo teda riešenia, ktoré je vyjadrené konkrétnymi produktami, cez ich dodávku, inštaláciu, servis a spustenie do prevádzky. A teraz to systémové riešenie, áno, všetci sa s ním oháňame, ako sa vraví, diabol je skrytý v detailoch, tak v tomto prípade tým detailom je to, že ten center point je z môjho pohľadu tá inštalačná firma, ktorá musí byť schopná všetky tieto kroky predtým a za tým previazať a prepojiť do jednej ucelenej služby. Ani by som tak nehovoril o riešení, hovoril by som doslova o službe. No a napríklad jeden z tých rozmerov je, keď to prevezbíme, že veď to isté by vedel povedať napríklad aj výrobca alebo distribútor technológií, tak jeden z tých rozmerov je vlastne vzájomná edukácia. Ten inštalatér môže mať extrémne šikovné ruky, pokiaľ pracuje so starou technológiou, pokiaľ nejde na maximum toho, čo dnešné produktové možnosti poskytujú, tak to nerobí efektívne. A naopak, byť len dodávateľ produktu a skončí to na, obrazne povedané, mizernej dodávke, mizernej inštalácii, mizernom spustení do prevádzky a katastrofálnom alebo žiadnom servise, tak opäť to nefunguje. Takže ja si myslím, že sú tu previazané nádoby a nemá zmysel sa vymedzovať, že kto je na ktorej strane brehu. Ak sa tvorí projekt, to je ten pacient, ktorý má byť vyzdravený alebo má byť dobre obhospodárený, zmanéžovaný, tak by sa mal vytvoriť vyslovene projektový tím, ktorý má na oboch stranách z toho okrúhleho stola doslova do písmena partnerov. To môže byť os developer, projektant, dodávateľ technológií, inštalatér. A zhruba pred 10 rokmi sme pochopili, že tie naše služby nemôžeme ponúkať ako izolované služby, ale práve tá integrácia, tvorenie partnerstiev na osi developer, stavebná firma, dodávateľ technológie a inštalatér, vrátane silnej podpory projektantov a architektov je veľmi dôležitá. A preto sme sa rozhodli organizovať vlastnú konferenciu Tech Forum. Tech Forum prirodzene vzniklo a zaniklo z toho titulu, že ho nahrádzame Solution Summitom, čiže z nášho pohľadu Solution Summit je úplne prirodzené pokračovanie predošlej konferencie Tech Forum a tej základ bol postavený v tom, že my musíme tie služby pre klienta naozaj skompletňovať. Plus sú tu také krásne nadstavby, akým je edukácia, technologický pokrok, pozeranie sa okolo seba, tým nemyslím do vedľajšej obce, ale tým myslím minimálne na úrovni Európy. To znamená, Slovensko je celkom z pohľadu developmentu dynamicky sa vyvíjajúcou krajinou, ale predsa len tie naše mestá idú v 100 000, nie v miliónoch alebo desiatkách miliónov obyvateľov. Tým pádom aj počet príležitostí a možností, ako aplikovať nové zaujímavé riešenia, máme predsa len limitovaný.
Preto je dobré sa pozrieť na to, aké sú trendy v zahraničí, vo vyspelejších metropolách, u developerov, ktorí fungujú možno dlhšiu dobu na trhu, ako sú slovenské subjekty. Hoci podstata tých technológií v mnohých príkladoch a napríklad vzduchotechnická jednotka alebo klimatizačné zariadenie je vo svojej základnej technickej podstate rovnaká, rozhodne ten progres je výrazný a tie produkty sú samozrejme dizajnovo a užívateľsky krajšie, komfortnejšie, technologicky z hľadiska energetickej efektívnosti alebo energetickej náročnosti sú úspornejšie, účinnejšie, z hľadiska samotných parametrov zameraných na vzduch, teplo a chlad, tak v zásade tá technológia hľadá skratky a efektívne cesty. Čiže hoci tvrdá podstata je tá istá, výrazne sa táto oblasť posunula a navyše sa čoraz viacej okoreňuje nielen o samotný, lebo to je súčasť rozvoja, nie o samotný produkt, ale o samotnú službu okolo toho produktu. To znamená nielen niečo dodať, ale aj ako to dodať, ako to nainštalovať, ako to prevádzkovať. No a v neposlednom rade všetky tieto riešenia sú cenovo prístupnejšie. Pred pár desaťročiami bola klimatizácia obrazom luxusného produktu. Dneska to obraz každodennej reality, až by som povedal, že nevyhnutnosti. Toto, čo si opísal, je fakt. Nemá zmysel niekoho za to obviňovať, nemá zmysel sedieť a plakať nad tým pomysleným rozliatým mliekom. My sme sa k tejto téme a k tomuto problému postavili vyslovene čelom, preto sme pred 2 rokmi sformalizovali niečo, čo nazývame Klimák Akadémia. Spolupracujeme dnes už s 5 strednými školami, sú to stredné odborné učilištia, odkiaľ si pripravujeme svojich budúcich kolegov pre šéfmontérske, nábehárske a najmä servisné pozície. Tá logika Klimák Akadémie spočíva v spolupráci medzi školou, študentmi a nami ako servisnou spoločnosťou, kde daných študentov umiestňujeme na reálne projekty, vzdelávame ich v konkrétnych tematických okruhoch a nad tým celým zavádzame aplikáciu MyKlimák, v ktorej aktuálne zavádzame tzv. Digitálnu žiackú knižku, v ktorej vlastne hodnotíme priebežné výsledky študentov s tým účelom, aby tým najlepším z nich sme ponúkli v budúcnosti pracovnú pozíciu. Podobný model začíname rozširovať aj na úrovni univerzitného vzdelávania, kde sa snažíme generovať budúcich projektových manažérov, či už obchodníkov, servisných manažérov, technických manažérov na riadenie projektov. Takže áno, problém to je, ale zároveň to považujeme aj za nejaký spôsob, akým sa môžeme napríklad oddeliť od konkurencie, hoci samozrejme nerobíme to kvôli konkurencii, robíme to primárne kvôli sebe, aby sme jednoducho boli sebestační, aby sme vedeli klientovi povedať bez ohľadu na to, aká je situácia na personálnom trhu. Klimák má na to koncept, ktorý konzistentne udržiavame a na konci dňa zabezpečujeme pre toho klienta, aby ten projekt bol doručiteľný, zvládnutelný a na konci dňa fungoval. Budem teraz celkom komerčný a vyslovene hovoriť o peniazoch.